Radi by sme vám predstavili víkendový team building na statku Odorica. Navrhnutý pre týmy, ktoré chcú posilniť spoluprácu, dôveru, tímového ducha prostredníctvom autentického zážitku v prírode. Program začína spoločnou turistikou. V tomto balíku číslo 1 Spiš a okolie, samozrejme podľa preferencií a kondície tímu. Tomáš vás prevedie jednou z roklín slovenského rája, miestami, ktoré mnohí ešte nepoznajú, no ponúkajú jedinečný zážitok z pobytu v divokej prírode. Alternatívnou je výstup aj na Spišský hrad alebo Sivú bradu s obedom na salaši. Táto časť programu rozvíja schopnosť spolupracovať v neštandardných podmienkach, podporuje dôveru medzi kolegami a buduje prirodzené líderstvo v tíme. Po návrate na statok Odorica nasleduje zaslúžený oddych. Rozloženie stanov, neformálne občerstvenie, máme pre vás pripravenú kávičku s domácim koláčom. Večeru si taktiež môžete objednať vopred, môžeme vám pripraviť vegetariánsku opekačku alebo kotlikovú fazuľovicu. Večer pokračujete pri ohni v bezpečnom a otvorenom prostredí, zrealizujeme vedené tímové kruhy, vedomé hry, šité samozrejme na mieru vášho tímu. Tento formát samozrejme podporuje otvorenú komunikáciu, prehlbovanie vzťahov a riešenie tém, na ktoré v bežnom pracovnom prostredí často nie je priestor. V ďalšom dni ráno začíname teplými domácimi raňajkami, máme v ponuke čerstvý chlebík so sezónnymi natierkami, prípadne kozí syr od lokálneho farmára, nášho suseda, špaldová kaša z čerstvo mletej múky s domácim ghee, prepraženým maslom a nejakými toppingami. Nejaké také jednoduché, kvalitné jedlo, ktoré podporuje energiu a sústredenie. Druhý deň je venovaný spoločnej aktivite, praktickému workshopu práce s hlinou napríklad. Tým sa naučí základné princípy prírodného staviteľstva, ako je miešanie hliny, slamy, piesku a vody a aplikáciou hlinenej omietky na stavbu, ktorú tu už máme. Táto skúsenosť prináša silný prvok spolupráce. Každý člen tímu vidí konkrétny výsledok svojej práce a zároveň prispieva k spoločnému cieľu. Ide o typ aktivity, ktorá podporuje zodpovednosť, koordináciu a pocit zmysluplnosti. Práve tu vzniká moment, ktorý si účastníci odnášajú najviac. Vedomie, že ako tím dokážu vytvoriť niečo reálne, hodnotné a trvalé. Na statku Odorica po vás zostane konkrétny výsledok práce, ktorý bude súčasťou komunitného priestoru aj do budúcnosti. Takže toto je balík číslo 1. Ale samozrejme radi s vami prejdeme detaily a prispôsobíme program potrebám vášho tímu. Predstavte si krátky, ale účinný reset pre váš tím. Čas, kedy na chvíľu vystúpite z pracovného tempa a načerpáte novú energiu v prírode. V balíku číslo 2 máme pre vás pripravený program na utíšenie mysle. Stretneme sa na vyhliadke na Medveďom vrchu nad Spišským Hrhovom a spoločne sa presunieme na pokojné miesto nad statkom Odorica, kde začína celý zážitok. V brezovom háji vás čaká hlboký oddych. Vedená relaxácia spojená s jemnými zvukmi tibetskej misy, šumom lístia a vôňou lesa. Tento moment prirodzene upokojuje myseľ, znižuje stres a pomáha znovu sa naladiť na seba a samozrejme aj na svoj tím. Súčasťou sú aj jednoduché, dobrovoľné úlohy s prvkami forest terapie, ktoré prehlbujú vnímanie, spoluprácu a prítomný okamih. Po tejto časti sa spoločne presunieme na statok Odorica, kam vedie príjemná cesta s krásnymi výhľadmi. Už samotná cesta vytvára priestor na uvoľnené rozhovory a prirodzené prepájanie tímu. Na statku vás prevedieme našim priestorom a permakultúrnou záhradou, kde uvidíte, ako fungujú princípy spolupráce a rovnováhy v praxi.
Program zakončíme oddychom v kruhovom prístrežku z masívnej guľatiny so zelenou strechou, pri domácom koláčiku a bylinkovom čaji alebo kávičke. Máme tu možnosť aj grilovania alebo voľného času, ktorý si viete pripraviť už váš tím pre vás samých. Vytvorili sme pre vás balík číslo 3, ktorý sme nazvali Dynamika. Tento program je zameraný na spoluprácu, tímovú dynamiku, hlavne pre týmy, ktoré chcú lepšie komunikovať, dôverovať si a nachádzať spoločné riešenia. Po príchode na statok Odorica vás vtiahneme do série intuitívnych tímových hier, ktoré prirodzene otvárajú komunikáciu. Prepájajú aj tých, ktorí spolu bežne nekomunikujú. V bezpečnom a uvoľnenom prostredí prírody vzniká priestor na skutočné prepojenie celého tímu. Po aktívnej časti si oddychnete pri domácom občerstvení, špaldovom brownie z našej múky, kávičke, čaji alebo bylinkovej limonáde a spomalíte v kruhovom prístrežku obklopený prírodou. Súčasťou programu je aj komentovaná prehliadka statku a permakultúrnej záhrady a samozrejme nášho tiny houseu, miestečka, kde žijeme a tvoríme našu komunitku. Tento formát spája prírodu, zážitok a zmysluplné aktivity, ktoré sa prirodzene prenášajú aj do vášho pracovného prostredia. Za približne 3 hodinky odídete ako tím, ktorý si viac rozumie, viac si dôveruje a funguje efektívnejšie. Ak hľadáte miesto, kde môže váš tím naozaj premýšľať, tvoriť a byť spolu, mimo kancelárie, tak na statku Odorica vám ponúkame náš priestor, ktorý si prispôsobíte presne podľa vašich požiadavok, podľa seba. Pokojné prírodné prostredie, kde môžete viesť workshop, strategické stretnutie alebo vlastný team building bez rušenia, bez tlaku, tak vo vašom tempe. Po príchode vás privítame a ukážeme vám náš priestor alebo aj permakultúrnu záhradu. Následne máte všetko plne vo vlastnej réžii. K dispozícii je kruhový prístrešok z masívu, ideálny na stretnutia, základné zázemie s kuchynkou, ohnisko, grill a taktiež aj drevo. Príroda okolo vás prirodzene podporí sústredenie, otvorenú komunikáciu a nové nápady. To, čo sa v kancelárii hľadá ťažko, sa tu vlastne prichádza prirodzene. Je to jednoduché, dáme vám priestor a vytvoríte hodnotu pre váš tím. Za 3 hodinky môže váš tím odísť s jasnejšími rozhodnutiami, silnejšími vzťahmi a s novou energiou. Takže toto je balík číslo 4, ktorý sme nazvali Sloboda.